OK, takže vítam všetkých pri sledovaní ďalšieho videjka. Ja neviem, koľko toho poradí. Po tom zákyse v minulej časti, kedy som zabudol, že tu je tá bočná ulička. Konečne môžem pokračovať teda ďalej. Teraz tu mám zase dve uličky na výber, tak si môžem vybrať. Pravá, ľavá, pravá, ľavá. Ja do tejto. Na podstate jedno. A tu je ten most, tady to sa ide hen tam. Tam visí ten somar na tej stene. Či nevisí? Nevisí, to je inde. To je tuto. Tam je hore. Tam je dole. A sa na ňo nedá sa na ňo zamerať. Prečo? To je ďaleko. Nemôžem ho nakliknúť. Kedy skočí dole? Niekedy? Sakra, tak nič, no. Možno že teraz skočí dole. No jasne, že tu. Jaký je dotierný. Skoro ma odrovnal, no. Môžem ísť do tej onej, predchádzajúcej časti pobrať tie fľašky, čo tam ostali všade. By sa mi tak chcelo. No dobré, ale každopádne tadyto nepôjdem, lebo viem, že tam na konci je tá katedrála, či čo to tam je, tá zrúcanina. Idem najprv hen tam. Tam neviem, čo je. Počkaj, to čo bol za mŕtvola? Rána? Som ja zabil, neviem o tom. Musím spadnúť hore asi. Čiže, to je brána zavretá. Aha, fajn. Sa ďaleko asi nedostanem. Stone shard. Nedá sa otvoriť z tejto strany. No fajn. A jak sa dostanem na tú opačnú stranu? No, dobre, takže toto nič. Takže predsa len musím ísť hentade. Je to vrtovolne ticho. Pozerám videa z Dark Souls, tam to žije, tam je tých NPC-ček až príliš veľa. A tu nás zase, si myslím, že ich mohli dať viacej trošku. To nezaškodilo. Troškové oči! To som nemyslel až takto doslovne, že? Čo to téma, aký opasok na sebe oblečený? Taký karatista? Ale čo sa mu tam plantá? Bloodstone Shard. A toto bola pekná lakačka. S tým som nerátal. Idem sa pozrieť dovnútra. Keď už som tu. Neviem, či to bol dobrý nápad. Sam ale kto ide? Nejde? Ide. Kde sa kryješ? To je oheň, neboj sa. To zohrie. Aha. Chápem moc túto vatru, možno že to, či čo to je fakul, možno že to len tak akože viac menej ich drží na distanc, ale ako damage to nemá povejaký. To je taká väža.
Oj, skoro som tam padol. Začína sa na to tu vetviť. Hej, tam bol kto. Kurva, koľko je to vysoké? To je podlaha dokonca ešte aj. Super, tu budem kempiť. Pôjde, tak ho dám odtáto. Nemám pušku. To je škoda. Aha, to sú nejaké známe. No jasne, to sú tieto dvere. Haha. Dobre, dobre. Pekná skratka. Sme hore? Vyzerá to tak. Ah, fire paper, to je dobre, to je na... Všim pridáva ohnivé poškodenie k zbrani. Niekde by som to mal mať. Hej, aplikuje oheň na zbraň. No možno sa to niekedy aj zíde na nejakého bossa. Kto vie, koľko to trvá, aké poškodenie to dáva. No je toto sa mi páči, táto skratka tuná, takže... Sem teraz do tejto bočnej chodby. O čo, to je nejaký balkón. Nazdar! No moc veľké to tu nebolo, ale... Bloodstone Shard. A nič iné. No to je celé. Celý domček. Čo je? No takže môžem pokračovať zase smelo ďalej tým smerom, ktorým som sa chcel vydať. Dúfam, že tu už na mňa nič neskočí. Dostanem infarkt. Čo to je? Čo to je? Ja ťa počujem. Čiže ťa nevidím, ale ťa počujem. Pána reka, ježiš, má to zase ďalší. A to tento nevydáva tie zvuky, to bolo do druhý. Tak, dobra. Oj, čo to je? To tu škrieka. No, teda. Že veľa kliku pre nič. To bude tak na efekt. A mla. Škrekot. A nič toho. V tom meste musel žiť nejaký bláznivý sochár. Čo tu je tých sochiak nasratých? To sa není pravda. To som kde zase teraz došiel? Do slepej uličky? Čakaj, tam som bol, áno. Teraz som sa sem pozeral. A kde sú tie schody do keľu? Tu sú, fajn.
Čaká nás pekná zrúcanina, ak sa na to pozerám. V divnom prostredí, takej jame. Nejaký bývalý kostol, alebo čo? Čo to tu je? Taká poznámočka. Keď potrebuješ asistenciu, zazvoň na zvonec. Keďže nehrám online, tak budem asi zbytočne zvoniť na zvonec. Aj tak by nikto neprišiel. Kto tu chodí? Poukrývali, no a to možno aj... Ježmária! Rovno prihľadnú cestu. No dobre, to bude asi všetko, už to nič iné nebude. Dúfam. Môžeme ísť dovnútra to tam preskúmať. Nie, čo to tam, nejaký altárik, čo to tam je? A čo tam stojí pred tým na zemi? Ho. Kde mám tú pištolu? Dvojhlavňovú. Tam na 10 výstrel, lebo to mám dve guľky na jeden výstrel. Dve hlavne, dve guľky. A vidieť až donútra. No dobre. Uvítací výbor tam čaká. Akože nerad by som rušil v rozjímaní. Není tu nič také na boku. Není ani na jednej, ani na druhej strane. Čo to je za potvora? Blood Starved Beast. Dá sa prerušiť. Zautoč, nech ťa môžem vyskúšať. Nedá sa prerušiť. Ja mám ten oný molotov. No. No čo, málo funguje. Dáme bičík. To je taktická bitka okolo stĺpov. Kde som? Tu, tam chytaj. No, udrieť a ustúpiť. Udrieť, ustúpiť. Kurňa, ustupuj. Hej, opatrne, ale čo robíš so mnou, hej? Jak ma požulá, vypulá. Ty kokso, aj po mne? No dobre, takže na to si treba dať pozor. Jednak to dáva. Čakaj, ona dáva oný poison, takže ja by som si mal obliecť veci. Ktoré sú dobré na poison, teda na jed. Respektíve proti jedu. Ja som si to aj voľakde písal, že ktorý z tých setov je dobrý proti jedu. Mám také, že to bol ten posledný. Ten habit, jak sestrička to vyzerá. Ako sa to volá. A mám taký dojem, že som to dal do banky. Mám pri sebe, budem si to musieť zobrať.
ten mal dobré staty proti jedu. Takže ja to tu asi zastavím, to nahrávanie, mám taký dojem, pôjdem si to zobrať. A keď budem stať pred tou beštiou, tak to zase pustím, aby som zbytočne nezdržoval. No, fajn, takže som späť prezlečený. Teraz musím veľmi rýchlo nájsť, sakra, kde mám tú krv? To ma zaujímalo ešte. Tu bola, kde mala byť na zemi. To je základ, to musím zohnať ináč, keby som... A, tam je! Keby som skapal znova, tak vo ňu prídem, to by ma dosť nasralo. Tu funguje ten starý známy systém ako na to fatra Gaskoňa. To je cez sochy. Zatiaľ to ide. Vidíme dokedy. O, to je celkom pekné. Hej, opatrne. Som len slabá žena. To sa nedá prerušiť, to je nie oný obyčajný, oný mob. Mám na sebe jed, mal by som si dať antitód. Proč jed? Kde si išiel? Ten poď. Zase mám na sebe jed. To som musel spraviť. Dobre. Už nemá veľa. Jaké nasratí voláky, fúha. Ja ten molotov. To moc neubralo, ale. Musím začať útočiť. Hej! Jed. Ops, to som trošku prehnal jeden. Dobre. Kde si? Dorazíme ho? Ja nevím. Zas ma začal hodiť. Sakra. Na. Jedna. To remíza. A nejaký kalich mi tam padol. Čo z toho, keď som mŕtvý? Tak ale dávať si tam healovaciu fľašku pred ním, to by asi nedopadlo moc dobre. To už som musel do neho ísť. No dobre, takže ďalší boss dole. Ešte si tam čeknem tú areu, či tam uľačo nenájdem, myslím, že to mám prejdené asi celé to staré mesto.
A možno, že už bude na čase aj vyraziť niekam von do prírody. Fajn. Takže tam musím zase ísť si pre tie svoje vecičky. Ešte to, že to není až tak ďaleko vďaka tým skratkám. Hlavne pre krv, tu by som nerád stratil. Kto vie, koľko tam už bude aj s tým bossom, tam už bude hádam aj nejakých 30 tisíc. Lampička, super. No, skoro 30, ešte iba 28, ako málo. No, dobre, za čo tu máme takého zaujímavého ešte? Či už ani nič? No, fajn, to by sa mi tedy zišlo. Teraz to už nepotrebujem. Ešte teda naspäť molotová, alebo že si tam dám lampičku moju obľúbenú, malú. Mrňavú. No, no nič, môžem sa vrátiť naspäť na základňu. Tu už nenájdem nič. Všetko prezreté. Tu vládne voľaké schody alebo rebrík hore. Tu nič, že? No dobre. Asi prezem ešte niekedy, no kedy pre istotu, ale myslím, že to mám komplet celý starý Yharnam spravený. Takže môžem nejaké skilly si dokúpiť. Môžem vyraziť ďalej. Musím povedať, že to vlastne ten kalík je, čo som zobral, čo by z neho padol. Tu sú kalichy. Čo to robí? Rituálny kalich nájdený v kostole. Good chalice. Použitý pri rituále, pri oltári. Aha, Hunter's Dream pri oltári sa... Aha, viem, kde je ten oltár. Aha, odomkne nám pečate do starého podzemného labirintu, takže to bude asi tie kalich dungeony, čo sa o nich písalo. No fajn. Si tu kľudne pospí. To mám, že starého máme. Ešte to tu raz tu je, raz tu není. Kto vie, kde chodí? The healing church and the blood ministers who belong to it were once guardians of the hunters in the times of the hunter. Čítal toto. They worked and forged weapons in their unique workshop. Today, most ministers don't recall the hunters, but they have much to offer you. And so, heed the message of Ascend to... No, no, Odeon, som bol, že tam som poslal tú babku. Tu má aj ten oltárik, všim. Nie, nie je to on. Saka, kde to je? Ešte aký iný oltár? Yeah.
No, zase som to mierne zmečený. Aspoň si opravím zbraň. Tento oltár? Sa mi nezdá, nie. To sa kupuje za insighty, volačo. Čo tu máte takého dobrého, chlapci? Oho, oho, čiže to je na PvPčko. Keď sa k niekomu chcete dostať do hry, alebo také čosi. Á, oblečky. No, tu je ten Father Gascoigne, hej, tu je ten jeho oblek. Čo som tedy spomínal, že sa bude dať kúpiť, tak to tu na... Už vlastne dva obleky tu majú momentálne. Dobre. To je vlastne všetko, tie obleky iba a tieto tri veci zatiaľ. A to sa kúpe za tie insighty, no to je zvláštna mena. No ale ja mám použiť ten kalich. Myslím, že toto je ten oltár. To je nejaký pamäťový oltár. Je ten kalich. To sa nedá tu na použiť, to sa musí tam použiť. Tomb altar, kde toto frasa je? To budú tieto pomničky? A pri ktorom to mám použiť, to je jedno. Babo, rať, hej, nespí. V práci. Sakra. No, toto je ono. Teraz ja som v tom, keď to vytvorím, hneď tam musím ísť, alebo... To bude iba aktívne, akože sa tam budem môcť potom premiesniť, kedy budem chceť. Dobre, takže keď budem chceť, môžem tam potom ísť. Super! Chamber of the Seal. Čakaj, ten kalík sa dá odtiaľ vybrať aj? A použiť niekde inde? To nie je zlá vec. Oho. Dobre. To zvolá kedy, no kedy. No. Ja to by som si mohol hádam dať aj do seba už dole. Vyzeráme jak jeptiška. Trochu si dám naspäť tú pôvodnú, táto to stačí. No. Ah. Welcome home, good hunter. I must have drifted off. What is it you desire? Very well. Let me stand close. Takže nakoľko mi to stačí? Na dva levely iba? Haha. To už dobre, ono je tu treba. Dáme si vitalitku a dáme si endurance. Alebo iba vitalitu. Dotiahnem to HPčka na 1000. Potom sa uvidí. No a to bude musieť veľa, to je málo, dáva iba 30 oných. To je málo, to na 1000 to by som ťahal to ešte ďalších 7 levelov. Skúsim to takto spraviť, čo to spraví. Good hunter. No. May you find your worth in the waking world. Tak, tak. Church of the Good Hunter. Aha, dobre, to je tam
že som porazil tasto, bol sa super, takže ja potrebujem ísť teraz kam? Chcem ísť von, tak asi sem, že by. Pamätám presne, čo bolo najbližšie k tomu východu. Prebehnem iba. Nebudem teraz tu na niekoho zabíjať, pretože by som sa len zdržoval, ale... Aj tak si musím dávať bacha, aby som na vlaku nestúpil náhodou. Hlavne týchto veľkých. Ty vole, čo má aký dosah. Moc dneska, že si vlade nepadla, slečna. Opatrne, hej. No, to darmo hovorím. Mi sa nedá povedať to do hlavy. Čo to tu máme? Aký lesík plný pomníčkov. Nejakých strelcov. Psíkov ešte k tomu, paráda. Vidím, že tu bude zábava. A nejaké títo tu budú stále do mňa strieľať a henci na mňa útočí stále v jednom kuse. Aj, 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 aj. Kde si? Ešte jeden pestuje. Na druhom strane stromu. Co by sme mali? Dobre, tak budeme vylepšovať zbranie. No. Nikde nikoho nevidno, ale určite tu ešte vakto je, takže treba byť opatrný. Nech to nejako brať takto z kraja, dobre. Ej, čo je, kde si? A tu je. Pes, jasne. Dvaja dokonca. Kto tu po mne strieľa? Aha, tam si. Bum, čo to bolo? Out. Ďalší dvaja, traja. Kde si? Dokiaľ aj odhadzujú len tí strelci, dobre odhadzujú. Kde? Tam je, aha. Odkvás tam ešte. Aha, tam je celá skupina. No, toto nevyzerá dobre. Nemám nič na hodenie, aha. Poison knife. Čo to spraví? To celé? Nebola čo mu uberá ten jedal, alebo neuberá? Nevyzda, že mu niečo uberalo.
No, že by sa hodil jeden molotov, a to je škoda. Jeden je dole. To jedného to zasiahlo. Sakra. Slabota. No aspoň, že tak. Dúfam, že ma nezbadajú. Dám aspoň jedného dole zo zadu. No fajn, a ohniček je môj. Môžem si opekať. Psie sa falátky. Nič také zaujímavé sa tu nenachádza. Za to tak, že nie, veru. No ešte, musíme sa to vypadnúť teda, keď tu ženy. Vyberám týchto tu. Ideme het. Keby tu niekto bol, tak by určite po mne začal strieľať, takže tu asi už nikto není. Čo mám plné? Čo zase nemôžem brať? Bulec! Zas mám plno. A to len preto, lebo tu bolo toľko strelcov. Hej! Ja o vlkovi a vlk za humnami. Sik, ak som ešte strelí, keď stojím pred ním doslova. Doslova mi to stičí až pod nos. A teraz ďalší bulec. No, už nepotrebujem. Mám dosť. Taká bránička. Oh. Sme na novom území, super. Dobre, tu je lampička, fajn, to sa zíde. To už dávno nebola, dlho. Čo to tam je? Také bláznivé ženské, aha. No, paráda. Ešte to som potreboval. Nejaké nadržanej baby. Hej, pomaly, áno. Čiže sa po mne rozbehla. Sa po mne rozbehla aj táto s tým kosáčikom. Ideš preč? Tak im je veselo. Hej, pomaly, ja som ťa zbadal. Jedna na druhej strane. Kde máte chlapov ženské? Tak to sami to tu vedete. Niečo to, že vám preskočilo.
Čaká, kúka kameňa, to vyzerá jak pasca. Uho, čo to má v ruke? Také žiravé, ale čo to je? Tuto máte tých chlapov, si ich pobalili, tu povešali. A máte fraj. A tu niekto býva dokonca. To by som chcel vidieť, keď to dubovali. Nahrávali len tie hlasy. No, čo to máme? Nie je to z obchopné operácie. Že by. Aha. Kam to ide, preboha? Prečo sem hore? To je nejaká skratka, aha. Dobre. Ja som nechcel skrátku teraz. Čo tu je? Vrany? Vrany. Je to nejaká aktívna, tak ide až za mnou sem a... preč. Pozrieme sa, aká cestička skrytá. Moment. Hej. Som vidieť, že bola to ešte za mnou. Ešte jedna vrana tam bola pochcená. Je to taká skrytá cesta, to som si nevšimol. Opatrne s tým balancom teta, ale i tu volade. Čo to tam je hore? Som sa dymí, tam ak dobýva. No dobre. Tak poďme na návštevu. Opatrne, nech sa tu ani nezridám. Sa nechce, ten zautočí potom, keď budem tu na druhej strane. Áno, jasné, je to moja chyba, ja už som si na to zvykol. Tu človek, kto to je? Oj, ten čo to má, aké firebaly tu po mne háže. Ja nemôžem nakliknúť? To ešte žije? To sa mi sa ale zdá. Nebolo po ňom už náhodou. A som presvedčený, že je po ňom. A som si ho prestal všímať. No je toto možné. No. Pomsta bude sladká. Hej, tu som sa to chytil.
Hej, pomaly s tým. Ešte jedna má toha. Rozumné používať taký malý kosačík ako obojručnú zbraň. Dobre, takže tu nám vlastne máme. Taký domček. A tu nám je tá skratka, ale na to teraz ja kašlem. Idem pekne normálnou cestou. Čiže tady to. Rovina tu aj není. Nikde nikoho? To je divné. Á, tam. Konečne. Konečne nejaké známky života. Ne, tam hore vidím, že sa vlado blíži nejaký oný rytier Jedi. Podľa toho plášťa súdiac. Akurát, že ty nehážu molotovové koktejly tu na... A to je ďalší, ale to je detka s kladivkom. Čkať. Opatrne, kde ste to zabrali také veľké kladivo? Nič neostalo. Tak to. Čo to tam je? Čo je rúra nejaká? Kam to vedie? Zvláštne. No, kade? To je jedno kade. Super lekárničky potrebujem, lebo nejak v poslednej dobe ich veľa míňam. Teba som naozaj tu nepotreboval. Chlapče. Prečo mi to nekrytlo, kurva? Zastúvať to po mne hađe volačo. Je to to možné? A to to není dobré. Prečo som ho nezapichol jak svíňu? Však som ho prerušil. Takého tam. Namiesto trávy ho zapichla, začala tu šermovať. No poď. Čo tam robíš? Je to žuj. Nahlám sa. No, a zás. Ten má koľko tých fľaš tam? To má nejaké kúzlo? Tu po mne pálí jeden za druhým. Budem tam sa veľako rýchlo prebehnúť a ukončiť to s ním. Hej! Tak. Paráda, to ostalo z Dark Souls, tieto oné... zo skoku, keď z hora na vlako skočíte, tak ho to proste prizabije. No. Paráda. Páka je na druhej strane, neviem prečo. Hele, otvorte mi, je tam niekto? Je. Nepočuje, robí sa, že nepočuje. No dobre. Asi to obídem. Ne, tu máme nejakú cestičku. Ešte tu som nebol. Či bol? Bol. Hm.
Poďme dole teda. Čakaj, tady je to. Ježišmaria. Do prdele. To sú také, že preparijajú, ale partizáni za druhej svetovej vojny. Saka skovaný za oným. Ešte aj vyklikne, toto je tvoja chyba. Ja o ničom neviem. No áno, tu je tá skratka, ten výťah vlastne, takže pokiaľ sa to pôjde druhý krát, tak sa nemusí ísť cez hentých, ale sa môže rovno tadyto vyviesť a potom pokračovať týmto smerom. Čo ak to zase je? Oj, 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 dobre teba vidím, ej! Pomaly. No, to je bez ráda, je tu malo miesta. Prdele, som vedel. Ešte aj hentá vládu, ja to by som potrebal, aby ste mi tu ešte házali na zem, no, paráda. To musím nejako inak vymyslieť. Najlepšie to bude asi prebehnúť až dovnútra do toho domu a potom sa otočiť a nejak odtiaľ to dávať, lebo toto sa tu nedá, to je málo miesta, hej, ten blázen tu po mne utočí a nechcem tu spadnúť dole. No, presne tak, ako hovorím, no. Dobre, ale to si necháme zase do ďalšej časti, lebo toto tu bohuj, aké je to tu veľké a pravdu povediac, nechce sa mi to tu teraz zase celé prehľadávať a skúmať, nechám si to na budúce zase. Na dneska už to zhľadám aj stačilo. Áno, hneď som tam, vydrž chvíľku. Zajtra, dneska už nie. Dobre. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne. Pa, pa.